Tak, milí hostia, skôr ako začneme, tak som si pre vás pripravil taký malý vedomostný test, že čo teda viete o Slovensku, histórii Slovenska, možno otázky, ktoré sa týkajú úradu prezidenta Slovenskej republiky. Pani Väzenská, začnem s vami. Prezident Slovenskej republiky je hlavným veliteľom ozbrojených síl. Kto je náčelníkom generálneho štábu ozbrojených síl, a teda prvým mužom armády? No tak touto otázkou ste ma, priznám sa, prekvapili. Práve ak by som aj vstupovala do pozície prezidentky, tak naozaj nastupujem do nej skôr s misiou mierovej politiky. Tomu sa dostaneme, je to pán Peter Vojtek. Takže druhá otázka, kedy na Slovensku oslavujeme Deň víťazstva nad fašizmom, ktorý je štátnym sviatkom? Tak je to 29. august. 8. mája. A tretia otázka, aké iné pomenovanie nesie prezidentský palác? Priznám sa, že poznám ho ako prezidentský palác. To historické pomenovanie. Nie som taký encyklopéd, aby som sa teraz... Palác, prezident v ňom sídli od roku 1996. Ďakujem veľmi pekne.